Tak, ďalší pohovor. Julius, 27, inžinier, barista, bývalý potápač, vo voľnom čase lukostrelba. Zdravím. Asi si môžeme sadnúť. Tak, úloha je v podstate jednoduchá. Predaj mi tento bicykel. Jasné, tak dajte mi iba 5 minútiek, ja sa pripravím. Hneď som tu. Kto je predajný žalobk? Ty. Komu sa bude podmienovať? Tebe. Kto predá všetky bicykle na svete? Ty! Kde je bombardér? Bicykel tento je biely, má to brzdy a točí sa koleso. On je dobrý, najlepší. Tu nemá toto, ale je to v cene. Je vetranie a na ňom sa dá nasadnúť a tu si môžeš si sadnúť. Tu tretí, teda pre 3 bicykel. Berete? Prosím. Nebolo to zlé, máte potenciál, ale táto pozícia asi není úplne pre vás. Tak, pozícia predajcu je stále otvorená a ak sa chceš aj ty stať predajcom v Najšporte, tak sa nám ozvi a všetky informácie nájdeš v popise tohto videa.